Svätý Jan Klimák začiatočníkom v duchovnom živote pripomína. Zrieknutie sa sveta je dobrovoľnou nenávisťou k pominuteľným veciam sveta a zrieknutím sa ich a ich prirodzenosti pre dosiahnutie tých dobier, ktoré prevyšujú prirodzenosť. Táto rada, zvlášť keď ju v rôznych obmenách počujeme z úst všetkých učiteľov duchovného života, nám však robí ťažkosti. Vnorený do mnohých aktivít, navyknutý na rôzne svetské potešenia, rozmaznaný ponukou masmédií plný starosti o tisíce bezvýznamných drobností, si azda ani nedokážeme predstaviť možnosť, čo i len z časti nasledovať túto radu. Napriek tomu, kde si v srdci cítime, že táto rada nám ponúka správnu cestu, len nemáme odvahu sa na ňu vydať. Problém často tkvie v tom, že sa vyhýbame poctivej odpovedi na základnú otázku. Čo je najdôležitejším cieľom mojho života? Pre kresťana je to spása v Kristovi. Nie je nič dôležitejšie a prednejšie. Poctivá odpoveď na túto otázku znamená opustiť teoretickú rovinu a vedome túto pravdu vnášať do života. Nikto a nič neobmedzuje našu slobodu urobiť toto rozhodnutie a nasledovať ho. Skutočný kresťan by mal mať hrôzu zmrhania času, ktorý mu bol daný na cestu k večnému životu. Je príliš lacnou výhovorkou pre odmietnutie tejto rady, že je určená pre mníchov a nie pre ľudí, ktorí žijú vo svete. Máme veľa príležitostí k zriekaniu sa pominuteľných vecí pre dosiahnutie vyšších dobier. Stačí sa len rozhodnúť. Jeden muž sa rozhodol urobiť jeden malý krok týmto smerom. Čas, ktorý predtým pravidelne strávil sledovaním televíznych novín, si určil na prečítanie celého Svätého písma. Trvalo mu to 5 mesiacov. Kňazovi sa potom zdôveril. Nikdy by som nepovedal, že tých niekoľko minút denne mi môže priniesť tak veľa požehnania. Keď urobíme inventúru svojho dňa, poľahky môžeme nájsť nie minúty, ale hodiny, ktoré nemusia byť premrhané, ale môžu sa stať zdrojom požehnania. Predstava takéhoto života zriekania sa môže sa zdať nezaživná, nezaujímavá, monotónna, ale práve paradoxom je, že práve zrieknutie sa pominuteľných vecí pre tie vyššie zapálí v srdci oheň nadšenia, ktoré dá životu oveľa lepšiu chuť. Zbaví nás znudenosti, ale hlavne približí nás k hlavnému cieľu, k spáse.